Čeky skúša novú prácu. Budem dnes pracovať v škôlke. Vy to ale nenechajte na náhodu. Ja si dnes vyložím nohy a všetku prácu robíte za mňa. A vyberte si povolanie, na ktoré máte vlohy. Už máš toho dosť? Nie, práve naopak. Nová relácia Ťažká fuška. V pondelok o 18.50 na Jojke.